Život je veľký a vzácny dar. Často si to uvedomujeme až vtedy, keď na ňoho útočia. Na náš alebo na tých blízkych. Sú však aj takí, ktorí sa nevedia brániť voči útokom na život. Môžu to byť trpiaci, prenasledovaní, zomierajúci. Ale predovšetkým tí nenarodení pod srdcom mami. Deje sa veľa bezprávia voči životu, aj preto máme štvrtý národný pochod za život. Chceme pokojným, ale viditeľným a hlasným spôsobom dať vedieť, že nám záleží na kultúre života a že chceme chrániť život od jeho počatia až po prirodzenú smrť. Príďte a pripojte sa k nám v nedeľu 22. septembra 2024.